Kráľovský hnoj môže čoskoro poháňať aj tvoje auto. Huh? Neboj nič. Smrdieť to nebude. Poďme sa spolu pozrieť na tému zelených plynov. Nie je to plyn zelenej farby alebo taký, ktorý horí na zeleno. Čuduj sa svete, už fakt existujú plyny, ktoré nevznikli z dinosaurov. Hovoríme im zelené alebo obnoviteľné plyny a predstavujú ekologickejší variant k zemnému plynu. Jednak tu máme biometán, ktorý sa vyrába z odpadu. Napríklad už spomínaného hnoja, ale aj zvyškov slamy či jedla. Aj kravičky takto svojou troškou prispievajú k ozeľňovaniu energetiky. No a princíp, na ktorom funguje výroba biometánu, sa nazýva fermentácia. Baktérie zožerú odpad a vypustia biometán. Ten vieme očistiť a následne ho využívať na miesto zemného plynu. Svoje využitie teda nájde v priemysle, doprave, ale aj vo vykurovaní. Čo je veľmi fajn je, že už aj na Slovensku sa pomaly rozbieha trh s biometánom a vznikajú nám tu nové biometánové stanice. No a čo taký plyn, ktorý je vyrábaný z obyčajnej vody? Nemusíš byť najostrejšia ceruzka peračníku, aby si pochopil, že reč je o vodíku. Najekologickejší druh vodíka je zelený vodík, ktorý sa vyrába elektrolýzou vody. Tá sa pomocou zelenej elektriny rozdelí na vodík a kyslík. Kyslík pochopiteľne dýchame, no a vodík nájde svoje uplatnenie najmä v priemysle, ale aj vo vykurovaní či v doprave. Už aj v súčasnosti napríklad existujú vodíkové autá, ktoré nemajú klasický spaľovací motor. Namiesto neho majú palivový článok, v ktorom reaguje vodík s kyslíkom z ovzdušia, no a z výfuku ide iba vodná para. Budúcnosť už nesmrdí. Či už fičíš na kráľovskom hnoji alebo na vodíku, zelené plyny budú pomaly, ale isto realitou. Biometán aj vodík budeme distribuovať aj s sieťou SPP Distribúcia. Sme pripravení na budúcnosť.